V minulej časti ste videli, predstavili sme si všetky jedlá z aktuálneho sezónneho menu v Bystre Čaradice. A teraz by sme sa mohli ísť pozrieť, jak je možné, že všetky suroviny sú také kvalitné. Priateľia, bežný prevádzka reštaurácie chodzi pre meso tak, že ide do obchodu alebo zavolá a donesú mu ho. No ale toto není bežné. Povedz mi, kde sme a čo toto vlastne je. Tak nachádzame sa na farme vo Velčiciach. Tu vidíte konkrétne odrodu francúzskeho hovädzieho charolac, ktoré my používame na prípravu jedal u nás. Tento konkrétny má okolo 1,5-2 roky. Váha je tam približne 650-700 kg. Tá spotreba u nás v Bystre je približne každé 2 mesiace jeden kus, bereme ho takto v celku, samozrejme bez rohov a podobne, ale celý ako je, tak ho spracujeme a už ho potom... A prečo si sa rozhodol pre túto cestu? Pre mňa je dôležité to, aby tie suroviny, aj pôvod tých surovín, aj to, čo človek dostane na tanier, vieš, ty vieš zaobaliť akékoľvek hovno pekne do pozlátka. Ale pre mňa je dôležitý ten vstup. To znamená, že aby som sa aj nehambil, že keď ty prídeš ku mne do Bystra, poviete, že toto je sviečková, tak viem, že proste si stojím za tým, že to je proste sviečková z tohto hovada. A je to všetko slovenské maso, nie je to od metaldova? A ten konečný vplyv na toto je, že ty keď dáš na stôl zákazníkovi hovadze maso, tak je slovenské. Áno. A je to... No to nie je nejaký strašný chod, toto je proste, že oni sú spokojní. Tak vidíš, žijú si v takej príjemnej priateľskej atmosfére. Čiže spokojné maso sa rovná spokojný zákazník. Spokojný zákazník, presne tak. Hej. Šťastná sviečková. Dobre, že poďme ďalej kúknuť, čo to tu majú. Bereš teda vacej odrod? Sú dve odrody. Hej, buď toho šarlaták, alebo túto straku. Ale ten druhý, ten francúzsky, ten má to mramorovanie trošku iné, hej, to meso je. Čiže je to tak, že to, ten produkt výsledný je nejak ináč chuťovo, alebo? Meso je rovnaké chuťovo, hej, len možno tá vizualizácia je trošku iná pri tom. Pri tej odrode priamo, čo je mesitejšia. A radšej máš ktoré? Nie, to je asi jedno. Áno? No. Tak akože je to kvalita. Je to kvalita, to je dôležité. Že vieš, čo kupuješ, že... Je príjemné vidieť, že ten pôvod toho. Ako ty si vravíš, že nejdeš do metra a pozeráš sa tam na vysáčky a nič zo Slovenska tam v podstate není. Všetko máš prekupované, loďou dovážané. Vysvetli mi, ano? Jaký je rozdiel v tom, keď vlastne krava alebo bík je od malička dobre krmený a čo sa mu dáva? Tak rozdiel je v cene potom, samozrejme, na výstupe, že keď vidíš, ako to tunák sa majiteľ o to stará, dáva tomu repu, dáva tomu kukuricu, dáva tomu seno, tak aj s tou láskou sa to asi krmí a tým pádom ten výstup je potom niekde inde, že tá kvalita mesa naozaj je neporovnateľná s tým, že čo si kúpiš niekde na reťazcoch, na regáli. Koľko to trvá, kým z takéhoto telátka? Približne 1,5 až 2 roky, s tým, že... 2 roky to musí krmiť. 2 roky to musí krmiť. Není to jak rybičky, nie, že nasypeš. Takže dobre je 2 týdne. Žiadne stereody, žiadne bustre, nič. Všetko je v podstate poctivá farma. Nie je to ako sliepky alebo hydina, hej, že proste za 6 týždňov máš točku a ideš. Tu ten majiteľ v podstate musí 2 roky dotovať a až potom je k dispozícii ten bíček na to, aby sme si ho mohli zobrať. Peniaze sú relevantné v tomto prípade, lebo je logické, keď niečo bereš z farmy, hej, že proste na tom tanieri to bude o euro drahšie. Ja si myslím, že slovenský spotrebiteľ dneska asi na to nepozerá. Mne sa zdá skôr, že je mu jedno, čo si dá do papule, ale ja proste taký nie som. Ja chcem, aby keď na ten tanier dostane niečo, tak viem, že stojím si za tým, hej, že proste je toto tela, áno, je tu odchované, je krmené tým, čo je krmené, hej, že nie je to nejaký steroid alebo niečo, ale je to proste kukurica štandardná a tak by to malo byť, ako keby si to robil doma. Čiže na prvom mieste je kvalita, ne kvantita. Tak. Čiže priateľu, vidíš, kde sa nachádzame na farme, opäť zase znova. 70 hektárov pozemku, 3 rybníky, je tu daniele sa tu nachádzajú, muflóny sa tu nachádzajú, jelene sa tu nachádzajú. Je tu voľný výbeh, majiteľ, vidíš, ako sa to tu pekne stará, kosí to tu od rána do večera, hobby. To je neuveriteľné. Keď ťa to baví, tak ťa to baví. My akože toto natáčame promo pre Pumpu, ale však toto je normálne jak National Geographic. Áno. Všetko tu máš priamo prenose. Hej, len vieš, môžeš mať pekné prírodu, len kameraman, keď je zlý, tak... To je pravda. No. To sa nepodarí. Hej. No. Najradšej by som tu zostal. Tak to sa nažrať na pumpe potom z takýchto smerí. No, veď to je to. O tomto sa varí na pumpe, priatelia. V podstate tu na farme už odtiaľ to nebereme nič. Čo sa týka bravčoviny, to bereme z inej farmy, z Rastislavíc. No. To odtiaľ to nie, lebo majiteľ nemá žiaľ povolenie na bitúnok. Hej.
A hydinu máme dva zdroje. Hydinu bereme buď z farmy z Lučného dvora, alebo teraz sme skúsli z Veľkých Zalužian. Ja si myslím, že už by sme sa mohli ísť aj nájsť. Poďme si dať niečo fajné. Dobre, Filip, tak nachystali sme ti na koštovku, teda vidíš to rebrovanie, hej, tej hovädzinky. Takže skús okoštovať. To je neuveriteľné. Úplne inak si vážim to jedlo, keď poznám ten pôvod. A máš môj obdiv, že toto robíš na pumpe v Čaradicách. Tak snažíme sa, no. Poďme to okoštovať. Domáca knedla, mesko z farmy. Normálne mi to až ľúto, keď som dneska hladkal tie bičky. Kámo, to je neuveriteľné. Teraz sme si ukázali jedného z dodávateľov Bystra Čaradice. No a my sa vidíme pri ďalšom videu, kedy vám predstavíme nové menu. Zatiaľ som Majte a prajem vám dobrú chuť.